Dobrý deň všetkým, alebo ešte dobré ráno možno. Volám sa Blažej Krajňák, pracujem pre spoločnosť Energotel a v podstate naviažem aj na túto prednášku, ktorá bola predo mnou, alebo aj na prednášku, ktorú mal včera Matej Pavelka o hľadaní koreňových príčin rôznych problémov. Ukážeme si, ako sme si v Energoteli postavili nástroj, ktorým vizualizujeme S-Flow data, teda trafik, ktorý nám preteká sieťou. Len veľmi v skratke, spoločnosť Energotel na Slovensku je, myslím, že dobre známa. Prevádzkujeme naprieč celou republikou 400 gigový backbone, a teda národnú optickú sieť. Zároveň poskytujeme na nej internetové služby L2, L3 okruhy. Prevádzkujeme 24/7 NOC a SOC centrum a takisto poskytujeme kybernetické audity a sme súčasťou kritickej infraštruktúry. K čomu sa chceme dostať dnes sú takéto grafy, ale predtým, ako sa k ním dostaneme, poďme si povedať trochu teórie o tom, ako celý tool funguje. Predpokladám, že protokol S-Flow poznáte viacerí. Rozdiel oproti NetFlowu je, že S-Flow vezme každý NT paket, povedzme každý tisíci, celú jeho hlavičku, od Macovej hlavičky až po nejakú L4 hlavičku, v binárnej podobe prenesie na kolektor, a zároveň k týmto paketovým hlavičkám pridá zopár informácií, povedzme vstupný interfejs, výstupný interfejs, číslo autonómneho systému, ktoré patrí tým IP adresám, alebo vám povie informáciu, či ten paket bol forwardovaný cez router, alebo sa mohlo stať, že nejakým ACL-kom alebo flowspecom bol zahodený a táto informácia môže byť pre nás celkom užitočná. S-Flow dáta sa posielajú na kolektor, ktorým je nástroj GoFlow 2. Je to nástroj, ktorý vyvinula spoločnosť Cloudflare. Toto je jeho fork, ktorý má zopár pridaných funkcií. On rozpracuje tie surové paketové hlavičky. V binárnej podobe ich prenáša Kafka, môžeme to vynechať, do databázy ClickHouse, z ktorej si to potom čerpá Grafana ku vizualizácii. Prečo práve databáza ClickHouse? Neviem, koľký ste už o nej počuli alebo ju používali, ale databáza ClickHouse je postavená tak, že ukladá dáta orientované podľa stĺpcov. Zvyčajne nepotrebujete ku každému paketu všetky jeho metriky vylistovať. To znamená, že použijú sa len tie stĺpce, ktoré naozaj potrebujeme. Čo je zaujímavé, by default využíva kompresiu dát. My keď sme si porovnali to so starým systémom, ktorý sme v Energoteli používali, a bol to Elastiflow na Java, tak na tú istú diskovú kapacitu sme schopní uložiť teraz zhruba 15 až 20 násobok dát. O toľko efektívnejšie to je. A teraz poďme na ďalších zopár pekných funkcií, ktoré ClickHouse má a používame ich. V prvom rade ClickHouse dokáže priamo čítať dáta z Kafky. Ak mu poskytnete tento protosúbor, rozparsuje binárne dáta a vytvorí z nich tabuľku, priamo to do tej tabuľky bude feedovať v reálnom čase, tak ako to bude Kafka posielať. Ďalšou peknou funkciou ClickHouse je, že dokáže postaviť tabuľku na základe nejakých dynamických dát, ktoré sú dostupné na nejakej URL-ke. Čiže ak potrebujeme si obohatiť naše získané dáta, povedzme o názov autonómneho systému alebo o nejaké geo-IP dáta, ak potrebujeme získať, tu mám nejaký príklad, čísla protokolov, tak jednoducho mu povieme URL-ku a on si z tejto URL-ky bude periodicky stiahovať dáta, aktualizovať ich v svojej tabuľke a takto nám ju vlastne postaví. Okrem iného, ClickHouse pozná niečo, čomu sa hovorí slovník. Je to v podstate tabuľka s tým rozdielom, že slovník sa drží stále iba v rámke. Čiže je to veľmi rýchle, veľmi efektívne a používa sa to presne na uchovávanie takých dát ako mapovanie IP adresy na lokáciu alebo číslo autonómneho systému na jeho názov a tak ďalej. Potom veľmi pekná feature je dátový typ alias. Napríklad v našom prípade ten exporter GoFlow 2 posiela IP flagy ako 32-bitový integer. A teraz my potrebujeme pristupovať ku jednotlivým flagom. Chcem zistiť, že či je setnutý syn, flag alebo reset, alebo ktorý ďalší. Tak tento dátový typ alias má pridelenú nejakú funkciu,
ktorou vypočíta hodnotu tohto stĺpca. A tento stĺpec reálne v databáze uložený nie je. On sa počíta akože on the flow, vtedy, keď sa dopytuje a tu je nejaká logika, ktorou sa vypočíta. Takou istou logikou sa napríklad vytvára tento stĺpec, ktorý ku číslu autonómneho systému priradí jeho názov, vyčíta to zo slovníka a v prípade, že ten názov nepozná, tak dá tam slovo unknown. To isté napríklad, ako sa získava hodnota DSCP, no takže sa pozrie na hodnotu type of service, shiftne sa o 2 bity a máme z toho DSCP. Čiže opäť neukladáme zbytočne do databázy niečo navyše, tieto hodnoty sa generujú on the flow. Ďalšia pekná funkcia, ktorú podporuje, je sampling. Jednak S-Flow na routeri robí sampling raz, ale tak ako povedal aj včera Matej Pavelka, je dosť dôležité mať prístup ku dátam v reálnom čase. Čiže potrebujeme v sekundách získať odpoveď na náš dopyt. A to, ak by sme potrebovali prehľadávať veľkú vzorku dát, tak to bude trvať dlho. Čiže môžeme využiť to, že použijeme ako keby druhotný sampling a on nám vykoná query nad tabuľkou iba na nejakej setine dát, nie na celom datasete. Čo je ale podstatné, treba tú tabuľku zadefinovať na začiatku tak, že ten sampling bude podporovať. Čo pozná ďalej? ClickHouse, môžete nastaviť príznak TTL, to znamená, že bude automaticky odmazávať z tabuľky staré dáta, bez toho, aby ste to museli robiť vy manuálne. Toto je slajd, ktorý hovorí o veľmi kľúčovej veci, a to je ako zadefinovať primárny kľúč, sampling kľúč, a ako nastaviť veľkosť granul. Nebudem toto rozoberať. Ak by ste sa niekto naozaj pokúšali zreplikovať tento môj návod, určite sa dostanete k tomuto bodu a tento bod vám určite pomôže, ale je to na dlhé vysvetľovanie, takže to preskočím teraz. Toto je zoznam všetkých metrik, ktoré dostávame ku jednému paketu, ku každému jednému paketu. Vidíme jeho veľkosť, zdrojový, cieľový port, TTL, hodnoty, ICMP, type a code, zdrojový a cieľový autonómny systém a všetky tieto dopočítané flagy, napríklad smer. My v Energoteli máme dokonca jednu tabuľku, ktorá nám hovorí o nejakých známych portoch. A tie známe porty to sú práve interfejsy voči peeringom, voči tranzitom. A na základe toho vieme, že ak paket prišiel z nejakého nášho známeho portu, tak to budeme považovať za smer in. Ak odišiel nejakým našim známym interfejsom, ako hraničným voči svetu, tak vieme zadefinovať, že booleanová hodnota bude dir out nastavená na true. Tak pozrime sa, ako vyzerá grafanový dashboard. Hore máme nastavených zo pár funkcií, ktoré môžeme pri vykresľovaní celého dashboardu používať. Jednak ide o filter. To je filter s autocompletom, kde zadáte nejaký názov stĺpca, on vám ho dopíše, ukáže vám, aké hodnoty sú tam, čiže to je také user-friendly. Potom sme si tam nastavili nejaké predefinované filtre na syn pakety, fragmenty, nejaké amplifikované porty, ktoré sa používajú k amplifikovaným útokom. Máme tu k dispozícii aj čistý vstupný formulár na napísanie vlastného SQL query. Nemajú to radi kolegovia, ja to mám ale strašne rád. Máme tu potom možnosť zapnúť alebo vypnúť ten druhotný sampling, ktorý je v našom prípade buď statický alebo dynamický. Ten dynamický funguje tak, že čím vykreslíte väčšie okno časové v grafe, tak tým ten sampling bude ako keby väčší, aby sa to načítanie zrýchlilo. Samozrejme, vy si ho viete manuálne buď úplne vypnúť, alebo potlačiť na nejakú nižšiu úroveň. Potom máte možnosť si vykresliť IP adresy zagregované do nejakých rangeov, čiže nemusíte sa baviť o IP adresách /32, ale môžete si to dať vykresliť lomka 24 napríklad, to isté pre IPv6, a potom máte možnosť manipulovať s tým, koľko top N výsledkov uvidíte v každom grafe. Tak skúsme si prejsť celý ten dashboard, ako vyzerá. Tu si môžete hore všimnúť, že na účel tejto ukážky som si zadefinoval podmienku, že zdrojový alebo cieľový autonómny systém má byť Google.
Tie hodnoty sú reálne, ale sú prenásobené nejakým číslom, čiže som to obfuskoval trošku, ale inak uvidíte úplne reálne dáta, ktoré nám ten dashboard poskytne. Takže prvý graf vidíme bajtové a paketové hodnoty v smere in, v smere out, teda to je pod nulovou čiarou. Vidíme rozbitý trafik podľa vstupného a výstupného interfejsu. Toto sú všetky tie nám známe interfejsy hraničné. Ďalej tu máme rozbitý trafik podľa Ethertypu, čiže IPv4, IPv6. Tu sú IP-čkové flagy. A teraz prichádza taká moja úplne obľúbená časť, a to sú histogramy. Neviem, či ich je kvôli svetlu dobre vidieť, ale histogram je v podstate trojdimenzionálny graf. Vidíte čas, vidíte nejaký parameter a vidíte ešte tú tretiu metriku, to je nejaká intenzita alebo počet paketov, ktoré tam boli. Pomocou týchto histogramov viete nájsť kopec anomálií a to si ukážeme o chvíľu. Čiže tu sú histogramy IP flagov, fragment offsetu, DSCP, TTL, veľkosti paketu. Samozrejme vieme ten trafik rozdeliť podľa zdrojových IP adries cieľových. A takisto k tomu máme histogram. Tu si môžete všimnúť, tu je vidieť pekne. Niekedy okolo 20. hodiny tu prestali posielať dáta nejaké zdrojové IPčky. Tu vám to svieti úplne nádherne. Poďme ďalej. Počet unikátnych zdrojových adries, unikátnych cieľových adries, zdrojové autonómne systémy, cieľové. Tu máme to rozbité podľa L4, čiže UDP, TCP porty. Opäť histogramy ku portom. TCP-čkové flagy, opäť histogram ku flagom. Tu sú nejaké histogramy ku ICMP kódom. Potom tu máme zo pár grafov, ktoré by default zobrazujú len tie dáta, ktoré sa, alebo ten trafik, ktorý sa zvykne používať na bežné útoky, čiže povedzme SYN pakety. Ak by tu bol nejaký útok, vám to pekne bude svietiť. Tu sú nejaké amplifikované porty, fragmenty, ICMP a teda. K tomuto hornému grafu sa ešte dostanem. Ten je na vyhľadávanie port skenerov. Tento graf mám takisto veľmi rád, tým, že S-Flow nám posiela úplne celú hlavičku, vrátane L2 hlavičky, tak my vidíme MAC adresu odosielateľa daného paketu. Čiže keď sme pripojení v nejakom internetovom úzle, v nejakom peeringu, tak v podstate vieme si to naparovať, zase buď manuálne alebo nejakým spôsobom, MAC adresu na peera, ktorý nám to poslal. Predstavte si, že vám niekto začne posielať trafik so spoofovanými IP adresami, ktorý vám prichádza cez Exchange, tak je to ideálna možnosť, ako zistiť, kto vám to poslal, pretože takto to identifikujete úplne jednoznačne. Toto je zase opačný smer, teda MAC adresy cieľové. A tu je nejaký sanký graf. K tým port skenerom logika je úplne jednoduchá. Ak vidíte nejakú IP adresu, ktorá posiela SYN paket a očakáva sa, že to spojenie bude legitímne, tak hneď za ním by ste mali vidieť oveľa väčšie množstvo ešte ACK paketov. Ale ak táto logika splnená nie je, čiže pomer SYN a ACK paketov je v preváhe pre SYN, tak sa tá IPčka ocitne v tomto grafe. No a teraz zase svetlo, ale tu si môžete všimnúť takýto pás. Tu bol nejaký port skener. Tieto IPčky svietia, tu to niekde prestalo. Ďakujem. Tu je nejaká čiaročka v tom histograme, tu je nejaký port skener, toto tu takisto je port skener. Čiže v takomto grafe vám to bude vyslovene, že svietiť, kto skenovalo vaše rozsahy. Zároveň, čo máme urobené v tej grafáne v dashboarde, sú tieto data linky, čiže automaticky, keď si kliknete na nejakú IP adresu, máte tu odkazy buď na nejaké tooly, ktoré vám povedia o IP adrese viac, alebo sa prekliknete do našho interného IPAMu, alebo si danú IP adresu pridáte do filtra a viete to použiť. No. A teraz podľa mňa najzaujímavejšia časť, poďme sa pozrieť na niekoľko príkladov z produkcie. Nejakých anomálií, nejakých útokov, ktoré sme stihli odscreenshotovať. Tak prvý príklad. Jeden z našich upstreamových providerov stratil linku do D6-u.
na 10 minút a v histograme to vyzerá takto. Chýba vám nejaký IP space, odkiaľ ste dostávali dáta tu, potom tu. Samozrejme na top N to vidíte ako prepad trafiku. Príklad druhý. Toto bol útok na jedného z našich zákazníkov. Môžete vidieť, že toto je nejaká 22. hodina, 23. Toto sú 4 hodiny 30 minút ráno. Čiže bola to ťažká noc. Ale útočník začal s tým, že začal posielať veľké množstvo malých paketov. Čiže mali sme tu prevahu, to je nejakých 10 megapaket za sekundu. Toto sú úplne reálne hodnoty. Ten trafik bol niekde na úrovni, myslím, 60 gigabitov. Áno, tu je niekde čiara 60 zhruba. Ako to vyzeralo z pohľadu vstupných interfejsov, tak vidíme, odkiaľ to šlo. Prevažne to bol buď tranzit, alebo jeden zahraničný peering. Tu si môžete všimnúť, že napríklad IP flag more fragments svieti tu, čiže v tomto okamihu sa posielali fragmentované pakety, takisto to svieti tu. A DSCPčko zaujímavé nie je. Poďme ďalej. Tu je dokázané to, čo som vravel. Začal veľkým množstvom malých paketov, čiže histogram veľkosti paketov je tu dolu a potom išiel na volumetriu, čiže je to hore. Zase nie je to dobre vidieť, ale tu sú nejaké znázornené IPčky, na ktoré sa útočilo. Tu boli dve, tu boli nejaké iné dve, tu sa potom prešlo na nejakú inú IPčku. Tu si môžete pozrieť, koľko to bolo unikátnych zdrojových adries. Myslím, že tam je tá čiara niekde na presne 6 000, čiže 6 000 zdrojových adries útočilo. A keď si pozriete, čo to bolo podľa L4, bolo to UDPčko amplifikované, čiže port 53. A boli to fragmenty, útočilo sa v podstate tiež na 53. No, zvláštne, ale dobre. Poďme na tretí príklad. Toto už je taký útok, no dobre, trval minútu a mal niečo cez 200 giga. Vidíte zase rozklad podľa vstupných interfejsov. Pozrime sa pre zaujímavosť, čo to bol za útok, zase 53 amplifikovaná. A útočilo sa na nejaký UDP vysoký port. UDP lomka 0 znamená, že to je fragment. Toto vidíte aj v histograme. Poďme na ďalší príklad. Určite ste všetci postrehli, keď sa vydala aktualizácia na Fortnite. Tak v histograme to vyzerá tak, že keď som si vylistoval dve Nicastové IPčky Cloudflareu, ktoré doručovali ten obsah, tak všetci gambleri tu na takto svietia ako biele bodky proste. Toto je môj tiež obľúbený histogram. Toto bol DDoS útok, ktorý nie prichádzal ku nám do siete, ale nejaké infikované zariadenie v našej sieti ho posielalo vonku od zákazníka. A tu si môžete všimnúť, že útočník menil destination port útoku každých 7 sekúnd. Čiže v cieľovej sieti, na ktorú sa útočilo, keď si DDoS ochrana povedala, že yes, už to mám, už viem, kam sa útočí, tak po 7 sekundách sa to zmenilo. A kým ona stihla zareagovať, tak sa to zmenilo zase. A tak to vlastne pokračoval od portu 1231 až po port 1243, alebo neviem, kam ďalej. No dobre, toto je takisto útok, ale teda zvláštnosť v tomto grafe je tá, že ako som vravel, S-Flow vám vie pribaliť aj informáciu, či bol paket dropnutý. Takže tu si môžete všimnúť, ako zareagovala naša DDoSová ochrana. Reálny útok nabiehal tu a táto zmena farby znamená, že už bol trafik diskardovaný. Skúsme si to prizumovať. Útok začal tu máme sekundu prvú, druhú, tretiu, štvrtú. V štvrtej sekunde už dochádzalo k diskardu na základe flow-specových pravidel, ktoré naša DDoS ochrana vypublikovala. Čiže vidíte, že posielanie tých S-Flow dát je veľmi užitočné aj tým, že oni sa neagregujú ako nejaký NetFlow a tým pádom máte časovú známku toho paketu naozaj až na nanosekundu, čo síce nevyužijete, použijete asi vykresľovanie na úrovni sekúnd, ale teoreticky to viete urobiť aj takto, je to veľmi presné. OK, to je všetko, ďakujem pekne. Ďakujeme.
Tak máme dotaz. A ty grafy jsou škalované podle samplingu, nebo ten trafik, pakety? Určite je to prepočítavané. Jednak podľa samplingu, ktorý mal ten hraničný router, a potom sú ešte škalované podľa toho druhého samplingu. Jo, díky. Pri tom vykresľovaní podľa toho, aký tam bol sampling, tak sa to prenásobilo celé jasné. Dobře, další dotaz. Počkej, promiň, já se k tobě dostanu. Vzadu byl jiný Tomáš. Jaký sampling používáte na těch boxech? Kam můžete jít při vašem aktuálním trafiku? Poviem, je to 1:8000. Dobrý den, Tomáš Hlaváček. Chci se zeptat, vlastně jako postavit ten systém bylo nejspíš dost skriptování. Chápu správně, že vlastně jako máte zautomatizovanou tu kolekci, celý to končí teda v nějaký jako ClickHouse databázi, jak se to jmenovalo, a tak. Pak generujete ty dashboardy, předpokládám z nějakého jako source of truth, nebo jako mě jde v podstatě o to představit si, kolik to je jako ruční práce, dostat se do stavu, že vám to generuje takovýhle grafy. Tieto grafy. Jo. Nie je to veľa. Práve, že všetky tie nástroje sú prispôsobené tak, že v každom je to pár riadkov ako keby kódu nejakého nejakých konfigurácií. Dôležité je potom si vedieť tie grafy ako keby vymyslieť v tej grafane a urobiť tie SQL-kové dopity. Toto je asi najťažšia časť. Ale nie je to veľa práce. Naozaj kľúčové je nastaviť správne ten primárny kľúč a samplingový kľúč, čo sa týka tej ClickHouseovej tabuľky. To je úplne kľúčové, pretože tam sa potom človek vybije na tom, že to načítavanie bude trvať dlho, alebo proste nebude schopný ani vôbec vygenerovať v rozumnom čase tie grafy. Názov prezentácie je, že open source, ale ja som to nemyslel teda, že ideme to my open sourceovať, ale že všetko, čo sme použili, je open sourceové, čiže určite si to vie poskladať podľa mňa každý. Ďakujem.